Pekný deň všetkým prajem, vítajte na dnešnej Akadémii pre digitálnych školníkov, ktorú organizujeme spoločne s našim EduTeamom v spoločnosti Arikoma. Dnešnou témou bude práca s počítačmi a cloudovým účtom vo vašej škole. No a dnes som tu spoločne s Mišom Lenhartom. Ahoj Mišo. Čauko, pozdravím všetkých. No a potom je tu s nami aj Julius Sedlák. Ahoj Julo. Ahojte. No a dnes nás čaká zo pár zaujímavých oblastí, ktoré vám naši prezentujúci neskôr vysvetlia. No a z začiatku ešte si poďme ukázať, kde môžeme hľadať informácie k správe vašej školy, vašho tenantu. No a ako prvým je tu odkaz arikoma.sk/edu/materiály, kde je zošit pre digitálnych školníkov. A ten si ukážeme o malú chvíľočku. No a ešte vám ukážem YouTube, kde sú všetky záznamy z webinárov z tohto školského roka, teda od septembra 2025. Tie predtým sú v tom zošite pre digitálnych školníkov. Poďme si ho ukázať, čiže ja si ešte prehodím takto. No a ja sa prenesiem na stránku arikoma.sk/edu/materiály. No a keď sa prejdem o niečo nižšie do časti materiály pre digitálnych školníkov, tak tu mám také tlačítko, zošit pre digitálnych školníkov. Na neho keď klikneme, tak nás to prenesie do OneNoteového zošitu, ktorý sme spisovali počas minulého školského roku. No a v tomto zošite nájdete množstvo rôznych návodov, postupov k tomu, ako práve môžete spravovať či už to nejakú svoju vlastnú konfiguráciu, kde nájdete návody k rôznym súborom odporúčaní, typom aktivácie licencií, správe Microsoft 365, či už to je nejaký Intune a podobné veci. No a potom je tu aj práve ministerstva školstva, konfigurácia takisto rozpísaná. Tu si takisto môžete potom pozrieť. No a ako som spomínal, sú tu aj záznamy z tých predchádzajúcich webinárov v časti Akadémia pre digitálnych školníkov. Je tu aj taký dotazník k spätnej väzbe. No a tu práve vidíme všetky záznamy rozpísané, aj myslím, že je tu nejaký návod, áno, je tu aj rozkapitulovaný taký postup toho práve, čo sa v týchto webinároch nachádza, čiže aj takýmto spôsobom sa môžete navigovať medzi nimi. Neviem, či Julo, chceš niečo k tomuto zošitu ešte povedať? Alebo či niečo ukážeme špeciálne? V sekcii pod vlastnou konfiguráciou je konfigurácia ministerstva školstva, to je ten bod 2, keď pôjdeš ešte nižšie. A tam je vlastne popísané v časti MVŠVM config, tam je vlastne popísaná tá konfigurácia tých tenantov, ktoré v súčasnosti máte predkonfigurované. Áno. Podrobne. Nájdete tu rôzne skupiny alebo multifaktorovú autentifikáciu a rôzne iné nastavenia, ktoré si môžete pozrieť. Vidím, že je tu aj nejaký disclaimer text, čiže aj takéto veci tu nájdete, rôzne zaujímavé autopilot napríklad a ďalšie veci. No a potom je tu ten náš YouTube kanál, kde nájdete práve tie webináre z tohto školského roku. No a keď si ho otvoríme, tak v časti zoznamy nájdeme zoznam Arikoma Edu. Tu si dáte otvoriť celý zoznam, no a práve tu nájdete všetky tieto webináre spracované. My sa ich sem snažíme čo najskôr dodávať, aby sa k vám dostali čo najskôr práve po tomto webinári. Čiže tu si ich nájdete všetky pokope. No a ja vám teda odovzdávam slovo a nech sa páči, čo ste si pre nás pripravili. Ďakujem za slovo. V opakovaní Matka múdrosti sa ešte pozrieme vlastne aj na predchádzajúci webinár, ktorý som mal so Zuzkou Molčanovou, kde sme sa venovali tenantu, používateľom, MFAčke a licenciám.
Potom si pozrieme, že prečo vlastne chceme zariadenia spravovať v tenante v ďalšej kapitole. Ukážeme si, ako a prečo si máme nejak zmysluplne pomenovať školské zariadenia. Ukážeme si praktickú registráciu zariadenia do Intunu a to nám ukáže Michal a povieme si, aké máme možnosti registrácie. Ak nám vydá čas, lebo je to fakt nabitý webinár, tak si ukážeme alebo povieme, aké môžu nastať problémy pri registrácii zariadení do Intunu. Čiže zopakujeme si to, čo sme mali na minulom webinári. Rozprávali sme si, že každá škola má založený tenant. Tenant z anglického slova je niečo ako nájomca, čiže každá škola má prenajatý virtuálny priestor v cloude Microsoftu, na ktorom sa to celé, čo si dnes budeme ukazovať, aj to, čo sme si minule rozprávali, sa odohráva. V rámci toho tenantu sme si minule povedali, že máme používateľov a správcov, učitelia, žiaci, nepedagogickí zamestnanci sú v tom tenante zadefinovaní ako používateľia a hovorili sme si o tom, že je dobré a zvykne sa to robiť, že si definujeme ďalšie účty, ktoré sú účty správcov. Tie si zvykneme pomenovať prefixom admin, aby sme, keď si pozeráme používateľov, aby sme vedeli rozoznať, kto je bežný používateľ a kto je správca tenantu. Čo sa týka licencií, tak licencie v tomto prípade majú pridelení učitelia, žiaci, nepedagogickí zamestnanci. Správca na to, čo vykonáva v tenante, licenciu nepotrebuje. Doména, každý tenant musí mať nejakú doménu. Vždy, keď sa tenant zakladá alebo vzniká, sa dáva nejaký názov alebo skratka, ktorá vystihuje daného nájomníka alebo danú školu. Čiže tá doména je v tvare škola, môže byť teda v tvare škola xy.onmicrosoft.com. Je to štandardná doména, ktorá je prvá v tenante. Táto doména je jednoznačná na celom svete, nemôže byť iná. My v rámci konfigurácie tenantov sme doplňali ďalšie dve domény. Jedna doména, ju voláme, že vlastná, to je to, akú primárnu doménu má tá škola zaregistrovanú, čiže škola XY, ja neviem, môže to byť, ja neviem, základná škola Bratislava 5.sk by mohlo byť. A potom sme doplňali servisnú doménu, ktorá slúži na posielanie materiálov z ministerstva školstva a komunikáciu s nimi. A tá má tvar SK. To dlhé číslo, ktoré tam je EduID školy. Za tým je .iedu.sk, čo je doména ministerstva školstva. Licencie v tenante máte pridané Microsoft 365 A3. Hovorili sme si o tom, že tá licencia v sebe zahŕňa okrem onlineové Teamsy, Outlook, poštu, celý kancelársky balík, SharePoint, MFAčku. Potom máte licenciu, ktorá bola v tenantoch alebo v tenantoch pôvodná, to je Office 365 A1, približne funkcionalitou rovnaká s licenciou Microsoft 365 A3, ochudobnená o Windows inštaláciu a Office klienta na počítači. Čiže môžete využívať viac menej iba onlineové služby. A potom je ešte v tenante licencia M365 Apps Device. Táto licencia je prednostne určená na zariadenia typu kiosk. Licencia obsahuje aplikácie Word, Excel, PowerPoint. Neobsahuje napríklad hrubého klienta na
Outlook. Čiže toto sú zariadenia, ktoré sa môžu využívať v škole, v knižnici napríklad, alebo ja neviem, na vstupe do školy, ako keby nejaká infotabula, čiže je to zariadenie, kde nepotrebujete používateľskú licenciu. A na záver sme si porozprávali niečo o MFA, čo je vlastne multifaktorová autentifikácia. Bežne sa s ňou stretávate už dlhú dobu, minimálne v internet bankingoch, kde okrem toho, že máte meno a heslo, tak musíte mať ešte aj druhý faktor overenia. V minulosti to boli rôzne čítačky kariet. V súčasnosti sa využíva hlavne vo svete Microsoftu mobilná aplikácia od Microsoftu, Microsoft Authentificator, cez ktorý sa overujete druhým faktorom. Viete sa ešte overovať, keby ste nemali tú aplikáciu alebo telefón, tak viete sa ešte overovať cez bezpečnostný kľúč. Dobre, tak poďme na tú samotnú tému, prečo vlastne spravovať zariadenia v tenante. Tak ako máme v tenante používateľov, čiže žiakov, učiteľov, nepedagogických zamestnancov, administrátorov, tak môžeme mať v tenante ešte aj zariadenia, čiže počítače, notebooky, mobilné telefóny, infotabule a tak ďalej. Prečo vlastne tieto zariadenia chceme dávať do tenantu? Aby sme ich mohli čo najviac automatizovane a bezzásahovo spravovať. Je doba, že nemáme každý veľa času, takže potrebujeme si veci zrýchlovať, zjednodušovať a to je tá automatizácia. My sme v nastavení toho tenantu dbali na to, aby bola zachovaná aj vysoká miera bezpečnosti, čiže do tenantu tie zariadenia nemôže zaregistrovať každý. Je vydefinovaná rola v Entra ID, ktorá, kto je v tej roli, tak ten môže tie zariadenia enrolovať alebo respektíve zaraďovať do Intune. Zariadenia si musíme zmysluplne pomenovať, lebo podľa toho, ako si ich pomenujeme, tak v tom tenante sme vám predefinovali politiky, podľa ktorých sa to dané zariadenie konfiguruje. Je rozdiel konfigurácií zariadenia pre učiteľa, pre pedagogického zamestnanca alebo pre učebňu, laboratórium alebo kiosk. Kiosk rozumieme to zariadenie, ktoré je použité napríklad v knižnici, alebo je to nejaká interaktívna tabula. Najideálnejší spôsob, ako vieme zaradiť zariadenia do Intune, je importovať zariadenia cez funkcionalitu Autopilot. Na to, ako sa to dá ešte aj inými spôsobmi, si ukážeme na ďalších slajdoch. Autopilot je z toho ako keby najlepší, najjednoduchší a síce na začiatku trošku komplikovanejší, ale vo finále vám umožní o mnoho rýchlejšie potom tie zariadenia inštalovať, reinštalovať a hlavne reinštalovať. Maximálna bezpečnosť. Tým, že budete enrolovať do zariadenia z laboratórií alebo z učební informatiky, do ktorých vlastne žiaci prídu a sadajú si za tie zariadenia rôzne, nesedí vždy ten istý používateľ pri tom istom zariadení, alebo ten žiak, tak aby mohol žiak medzi zariadeniami sa presadávať a aby jeho dáta boli stále dostupné, aby ich mal, tak všetky dáta sú pri inštalácii cez Autopilot a cez Intune tak presmerované ako keby ukladanie jeho súborov, plochy do OneDrive. Čiže
ten žiak alebo učiteľ, nech sa kdekoľvek prihlási, či už doma, v učebni, na svoje súkromné zariadenie, vždy má súbory dostupné. A nemusíme sa báť potom vlastne pustiť reinštaláciu takého zariadenia, že by sme mu niečo z tých dokumentov vymazali. Ešte je tam vlastne potom ďalšia funkcionalita, o ktorej si povieme. Tým, že sa žiaci presadávajú medzi zariadeniami, tak na každom zariadení, kde taký žiak sedí, sa vytvorí profil a učebne sú potom, aby sa nám, tým, že sa vytvárajú profily, sa zaplňajú diskové priestory a aby sa nám diskový priestor nezaplnil, tak je politika, ktorá vymazáva nepoužívané profily. Aby sa nestalo, že vymaže nepoužívaný profil, že si tam ten žiak už na ten počítač nesadol, lebo si sadal niekde inde, tak tým, že má data zálohované v OneDrive, tak sa nič nestane. V Intune máme nakonfigurované, tak ako som hovoril, politiky zariadení a tie politiky, cez tie politiky sa inštalujú minimálne množiny aplikácií do zariadení, ktoré sa berú ako keby štandard na daných zariadeniach. Bavíme sa o aplikáciách Office, prezeračoch videí, aplikácií na komprimáciu súborov, čiže zip a prehliadač Adobe Acrobat Reader. Nie je účelom, aby sa všetky aplikácie hneď nainštalovali, ako keby do každého počítača inštalovali rovnaké. Aplikácie sa inštalujú podľa typu zariadenia a potom ostatné aplikácie, ktoré do tých počítačov potrebujeme nainštalovať, konfigurujeme cez Company portál. Je to obdoba Google Play Store, ktorý poznáme z mobilných telefónov. Čiže príde žiak alebo učiteľ, že potrebuje ďalší iný software, klikne si, software sa mu nainštaluje a žiak alebo učiteľ ho môže používať. Výhoda tejto inštalácie takýmto spôsobom je taká, že ten žiak nepotrebuje, alebo učiteľ nepotrebuje zvýšené privilegované oprávnenia na to, aby si tú danú aplikáciu mohol nainštalovať. Keby sa to dialo na počítači, ktorý nie je v Intune a robilo by sa to klasickou inštaláciou, tak by ste sa museli prihlásiť ako administrátor, aby sa to celé dalo nainštalovať správne. Intune ako manažovací nástroj nám slúži aj na aktualizáciu, hlavne teda aktualizáciu Windowsu a Officeu. Ako viete, tak Windowsy ako keby vždy sa odhalujú chyby v systémoch a Microsoft tie chyby napráva a vy potom cez Intune aktualizujete dané zariadenia. Výhoda toho je, že vlastne tým, že to je všetko v online svete, aktualizuje sa ten notebook, či je v škole, alebo ho má pani učiteľka doma a vôbec ho do školy nenosí, využíva ho len z domu. Čiže aj tam sa jej ten Windows zaktualizuje, alebo Office, alebo programy, ktoré inštalujeme cez Intune. Čiže fakt maximálna automatizácia, aby administrátori mali čo najmenej práce. Aby sme nemuseli mať nainštalovaný antivírus tretej strany, automaticky v inštalácii je nastavený produkt do Microsoftu Defender, ktorý slúži ako antivírový program. Ak niečo opomeniem, Michal, kľudne ma doplň. Samozrejme, zatiaľ všetko si povedal správne.
prečo vlastne správať zariadenia, respektíve o akých zariadeniach sme my vlastne rozmýšľali v našej vzorovej konfigurácii. Hej. Čiže v Intune sú predpripravené profily pre zamestnancov, učiteľov, zariadenia v učebniach, interaktívne zariadenia, to sú tie kiosky, a podporované zariadenia sú zariadenia Windows a kompatibilné zariadenia Androidu. V tom Androide je to také trošku komplikovanejšie tým, že Android má veľa typov zariadení a každý Android sa správa rôzne, takže tu je prednastavená nejaká základná konfigurácia takéhoto zariadenia. Ako si máme pomenovať školské zariadenie, alebo inak povedané menná konvencia? Aby toto celé, čo som tu rozprával, mohlo fungovať, tak to potrebuje mať nejaký systém. A aby ten systém, ktorý sme do toho zaviedli, mohol fungovať, tak sme museli vymyslieť nejakú mennú konvenciu, aby podľa toho, ako pomenujeme to zariadenie a do akej skupiny ho pridelíme, aby ten Intune vedel, čo s tým zariadením má vlastne spraviť. Čiže my sme vymysleli v tom systéme, že budeme používať takéto skratky, ktoré tam teraz vidíte. Hej, čiže Z, zamestnanec, U je učiteľ, O je odborný zamestnanec, D je dohodár, NTBK pomenovanie pre notebook, PC pre počítač, all-in-one zariadenie desktop a Androidy máme tu pomenované ako KOPE, čiže to je firemné zariadenie so súkromným profilom. V skratke povedané, zariadenie je rozdelené ako keby virtuálne na dve časti, kde jedna časť je firemná, ktorú riadite, a druhá časť je súkromná, ktorú má pod ako keby správou majiteľ zariadenia. Vy, keď potrebujete niečo manažovať, takéto zariadenie, tak môžete manažovať len tú firemnú časť. Potom je tam ešte Android označený ako FM, to je firemné zariadenie alebo fully managed, čiže je to Android, ktorý sa nainštaluje a je plne pod správou iTuneu. Menná konvencia v praxi potom znamená niečo takéto. Zariadenia si pomenúvate, alebo notebooky si pomenúvate v tvare NB, NTB, Z alebo Účko dávate, či to zamestnanec, učiteľ, keby to tam bol odborný zamestnanec, tak je tam Očko. A za tým sa zvyčajne dáva nejaké číslo. Keď si budete pozerať iné slajdy alebo iné prednášky, Michal tam mal sériové číslo. Ja som to tu trošku upravil na číselný údaj, len preto, že táto dĺžka tohto názvu je limitovaná. A nie všetky zariadenia, ktoré by ste pripájali, majú také sériové číslo, ktoré by sa tam mohlo zmestiť. Takže ja by som navrhoval si tam dávať nejaké zmysluplné číselné údaje, hej, či už to pôjdete od poradia 0001, 0012. Ak ste malá škola, môžete tam mať kľudne iba dve čísla, čiže 01 do 99. Je to na ľubovôľu. Pre nás je hlavne dôležité, aby tam bolo to NTB a to Z. Takisto je to počítače uvažujeme, že sú neprenosné, tak tie majú v mennej konvencii vlastne pomenované učebne, v ktorých tie počítače môžu byť, čiže PC ako počítač, Inf ako informatika alebo učebňa informatiky a zase číselný údaj tej učebne. Kľudne si viem predstaviť, že máte dve učebne informatiky, tak to bude PC Inf a teraz bude číselný údaj, tam by bol učebňa 01, učebňa 02
a ďalšie 2Y bude poradové číslo v danej učebni. Čiže takto vyskladáte pomenovania počítačov. Interaktívne zariadenia, PC, INT, a zase poradové číslo alebo nejaký rozlišovací znak. Na to, aby zafungoval autopilot, potrebujeme nie že autopilot, ale na konci dňa politiky v Intune potrebujeme okrem pomenovania zariadenia ešte aj tzv. Tagy alebo group tagy. Podľa týchto group tagov sa vlastne Intune takisto prideluje alebo sa chová podľa toho, aký group tag je použitý. Tu sú skratky v tvare MDM, PC, autopilot U. To je toto mi Michal trošku pomôž. Áno. Čo bolo myslené tým? NTBU? No keď to je notebook učiteľa, má tak MDM, PC. To je skupina. MDM, PC, autopilot U je skupina, do ktorej padnú všetky zariadenia, ktoré majú group tag NTBU. Aha, takto. OK. Čiže áno, v Entra ID sú vyrobené skupiny dynamické, ktoré reagujú na group tagy a čiže do group tagu zadávame NTBU ako učiteľ, NTBZ ako žiak, alebo keď ideme inštalovať počítače, tak sa tam dáva PC podľa typu učebne. Tu je to ešte tak pripravené, že síce politiky sú na konci, ako sú nakonfigurované teraz rovnaké, ale keď dáte do toho PCB Lab 1 a 2, tak by ste si potom v Intune, určite to budeme preberať v nejakých ďalších lekciách, tak tam si ukážeme, že si viete tie politiky každú ako keby nakonfigurovať po svojom. Tu je len predpríprava na to, aby neboli všetky počítače alebo notebooky padnuté v jednej politike. Hej. Na to celé, aby to fungovalo, okrem toho, že si zmysluplne pomenujete počítače a vyberiete si ten správny group tag, keď budeme si ukazovať ukážku registrácie do autopilota, tak na to, aby to celé fungovalo, musí byť ešte aj na pozadí v Entra ID musia byť urobené skupiny, ktoré podporujú túto celú funkcionalitu. Tie skupiny môžeme rozdeliť do nejakých 3 kategórií. Jedny skupiny slúžia na priradenie používateľov, ktorí majú s Intuneom pracovať. Druhá skupina je pre konkrétne zariadenia, ako sa majú chovať. A tretia skupina je pre registráciu v autopilote, cez autopilota. V skupine pre správovanie sú vlastne 3 skupiny. Do skupiny MDM administrátor, keď niekoho zaradíte, tak ten má plnú správu nad konzolou Intune. Keď niekoho dáte do skupiny MDM enrollment, tak ten používateľ môže registrovať zariadenia do Intunu. V súčasnosti je nastavená registrácia do Intunu aj pre skupinu MDM _user zamestnanci a v tejto skupine sa nachádzajú všetci učitelia. To nechám na zváženie, či je to dobré alebo nie. Upozorňujem tu na to, že ak by to robilo ako keby neplechu, že tí učitelia to tam príliš ako keby, že sa vám to začína rozpadať, tak ja by som tú skupinu potom odobral z toho celého a nehal by som tam fakt iba vydefinovaných pár používateľov, ktorí by tie zariadenia tam enrolovali.
Tretia skupina MDM Local Admin. Toto je skupina, ktorú keď naplníte používateľom, ako je uvedené v zátvorke, napríklad technikom, tak tento účet sa pridá do lokálnych administrátorov na tých konkrétnych zariadeniach. Čiže ak by vystalo, že musíte na nejakom zariadení nainštalovať, ja neviem, u pani riaditeľky tlačiareň, tak tam prídete a viete sa na tom počítači prihlásiť v kontexte toho administrátora a viete takú tlačiareň tam nainštalovať. Ďalšie skupiny sú skupiny Entra pre zariadenia. Tá slúži na to, aby sa vlastne tieto skupiny sú dynamické a do týchto skupín sa vlastne zaraďujú tie počítače podľa tej menej konvencie, o ktorej sme si pred chvíľou rozprávali. Preto je tá konvencia dôležitá. Pokiaľ tú konvenciu nepoužijete, tak sa ten proces toho auto-enrollmentu a pridávania politik nespustí. Čiže vy musíte mať tie zariadenia podľa tej mennej konvencie, aby tie zariadenia potom následne sa zaradili do týchto skupín a ten proces celý sa ako keby naštartoval. Takisto to je aj pre skupiny pre autopilot, kde vlastne to zase reflektuje na tie group tagy. Čo je registrácia v Intune? Musíme si švihnúť. Registrácia, keby tých registrácií v ponímaní toho online sveta a toho vášho tenantu je viac. Taká jedna registrácia, v ktorej ste sa určite stretli, je registrácia, keď ste sa prihlasovali do Teamsov napríklad a sa vás pýtalo pri prihlásení, že či chcete, aby vaše zariadenie bolo spravované online prostredím. Toto je registrácia do Entra ID. Táto registrácia slúži na to, aby ste nemuseli do každej aplikácie, ktorú si na danom zariadení spustíte, aby ste do nej nemuseli sa prihlasovať. Čiže podporí sa funkcionalita single sign-on. Takto zaregistrovaný počítač alebo zariadenie nie je zaradené v Intune, je len zaradené v Entra ID. Ono má na pozadí ako keby nejaký digitálny otlačok, ktorým sa vy vlastne preukážete Microsoftu, že ste to vy a že idete z tohto zariadenia a na základe toho vám Microsoft ako keby dovolí bez ďalšieho prihlasovania využívať aplikácie na danom počítači. Potom hovoríme, keď budeme hovoriť my ďalej o registrácii, tak je registrácia do autopilota. Čiže zaregistrujeme si zariadenie do autopilota, tam si to predstavte, že výsledkom toho je hash, ktorý má 1024 znakov a pod týmto hashom je zaregistrované vaše zariadenie v autopilotovi. Tento hash je na svete jedinečný, je zložený z hashov základnej dosky alebo z hashov komponentov v rámci zariadenia. Tu sa môže stať, že ak by ste zariadenie náhodou dali do opravy a v oprave vám vymenia dosku ako keby repasovanú dosku od iného zákazníka, tak by sa mohlo stať, že v inom Intune už bol, alebo v autopilotovi už bol zaregistrovaný také zariadenie a bol by s tým u vás potom problém. Čiže tam sa treba potom obrátiť na toho, kto vám robil ten servis. A potom je tretia registrácia, to je ako keby registrácia do Intunu, alebo z toho zariadenia do Intunu. My budeme alebo Michal bude ukazovať v tých demo, ako si zaregistrujeme zariadenie do Intunu
a ako si zaregistrujeme zariadenie cez autopilota. Aké máme možnosti registrácie? Bavíme sa o registrácii do Intune. Do Intune môžeme zaregistrovať počítač už s bežiacim operačným systémom. Tento postup veľmi neodporúčame, lebo idete registrovať zariadenie, ktoré už dlhšiu dobu používate, nemusíte ho mať updateované, nemusíte ho mať na najnovších patchoch Windowsu, môžete tam mať rôzne nepodporované programy a ten Intune by s tým mohol mať problém. Čiže ide to, ale túto možnosť registrácie neodporúčame. Ideálny spôsob je, ak chcete takéto zariadenie zaradiť do Intune, že si vyrobíte cez Windows Media Creation Tool, je to oficiálny nástroj od Microsoftu, si vyrobíte inštalačné médium, ktoré si nahráte na v súčasnosti preferovaný USB kľúč a ten počítač preinštalujete. Samozrejme, že predtým je dobré si zazálohovať všetky dokumenty v rámci tohto počítača, lebo ak ho nemáte teda pripojený do OneDriveu a tie dáta si neukladáte tam. Druhý spôsob, ako zaregistrovať počítač do Intune, je cez vlastne novú inštaláciu Windowsu, cez pripojenie z obrazovky Out of Band Experience, čiže prihlásite prvýkrát používateľa, ale nezadáte tam ako keby používateľa, ktorý to ide používať, ale sa tam zadá používateľ, ktorý má právo enrolovať alebo zaraďovať zariadenia do Intune. V súčasnosti je to vlastne člen skupiny MDM Enrollment, alebo v prípadoch našich tenantov sú to všetci zamestnanci. Tento proces tiež veľmi neodporúčame, lebo keď budete ten notebook preinštalovať znova, tak znova musíte vlastne zadať ako keby enrolovať to zariadenie do Intune. Toto mi poprosím Michala, že by mi pomohol. Viem, že je tam nastavené preklápanie do autopilota. Áno, ja to vysvetlím v tej časti, keď to budem ukazovať, takže môžeme pokračovať, aj vysvetlím tam tie nuancy, ktoré sú ľudí. Dobre. A ja si švihnem, lebo to nestihneme. A posledná je vlastne registrácia cez autopilota, čo je vám odporúčaný spôsob, čiže to tiež budete vidieť v reálnom deme, kde vlastne sa preruší inštalácia alebo v stave, keď je počítač na obrazovke to OOB cez Shift F10 a Michal to tam ukáže a cez PowerShell sa spustia skripty, ktoré vlastne zaregistrujú to zariadenie do autopilota, chvíľočku sa počká a potom sa ďalej pokračuje z OB obrazovky bez ďalších prihlasovaní sa to celé nakonfiguruje. Výhoda tohto autopilota je hlavne tá, že ďalšia reinštalácia takéhoto zariadenia sa vie spustiť bez problémov na diaľku, bez zásahu používateľa. Čiže ste schopní v optimálnych prípadoch preinštalovať počítač pani učiteľke na dovolenke, keď má dobré pripojenie na internet.
Toto sme už spomínali, trošku zrýchlim. Kto môže vlastne enrolovať zariadenia tým, že aby nemohol zariadenia do Intune enrolovať hocikto, ale aby ten spôsob bol kontrolovaný, tak je to vlastne v súčasnosti tá skupina MDM Enrollment, ktorú sme si tu už spomínali, ktorej súčasťou sú vlastne v súčasnosti všetci učitelia. A tuto nechávam slovo Michalovi. Dobre, ďakujem, Milko. Dobre, ja si dám zdieľať obrazovku, takže len mi potvrdte, že ju vidíte. Ja som si to pripravil ako formou videí, pretože tieto veci ukazovať naživo, oni trvajú dosť dlho, takže by sme tu mohli byť kľudne aj 3 hodiny. Takže mám nahraté videá, je to zo živého fyzického zariadenia, pretože to je virtuálke, kde urobíte napríklad autopilota, ktorý je v type self-deployment, pretože ten TP modul nesplňa tých požiadavky, ktoré Microsoft má. Takže prvú vec, ktorú si ukážeme, je to manuálne enrolovanie, hej. To znamená, že síce je to možný postup, ktorý môžete použiť, ale my ho neodporúčame. Často správcovia píšu, že ale ja nemám čas sa hrať s autopilotom a ja to potrebujem proste spraviť rýchlo. Áno, spravíte to na jednej strane rýchlo, možno. Ja si myslím, že to nie je rýchlo. Je to vlastne to isté, ako to robiť autopilotom časovo. Ale do budúcnosti si vyrobíte problém ten, že keď chcete preinštalovať ten počítač, tak musíte to robiť znovu týmto istým spôsobom a nefunguje vám napríklad autopilot reset, ktorý je veľmi dobrou vecou, ktorú som už x-krát ukazoval. Takže základ je vyrobiť si inštalačné médium, máme na stránkach Microsoftu Media Creation Tool, stiahnete si ho, vyberiete si vytvorenie média, strčíte USB kľúč aspoň 8 GB do počítača, necháte ho prebehnúť, stane sa magia a máte pripravený USB kľúč. Ja som vám teraz do chatu dal taký návod na úpravu, aby vám to vždy ponúkalo iba Windows verziu, napríklad Education, hej. Máte na školách totiž to aj notebooky alebo počítače, ktoré si kúpovali kedysi s tou verziou Home, hej. Čo sa stane? Ten inštalátor pri inštalácii si sám zistí, že na akú verziu operačného systému má ten zariadený nárok a ono bude automaticky ponúkať tú verziu. Čiže vy sa dostanete do stavu, že nainštalujete čistý Windows a vlastne potom nebudeme to chcieť pripojiť do toho Intune, hej. Aby Intune fungoval, tak musí byť v tej verzii minimálne Pro, Education alebo Enterprise, to sú tie profesionálne verzie, ale máte tam návod v čete, že si vytvoríte v tom priečinku sources súbor ei.cfg a do neho vložíte nejaký text, ktorý som teraz hodil do chatu, čiže dáme tam Edition ID, Channel ID a vlastne Volume License na 0. To keď si uložíte, tak sa stane mágia, že ten inštalátor pochopí, že aha, ja ti budem ponúkať už iba túto verziu, čiže aj na počítač, ktorý má vlastne Home licenciu zapísanú v sebe, viete nainštalovať priamo verziu Education alebo standardne Enterprise alebo Pro, je to na vás, keď si to prepíšete strane, bude vám to fungovať. Hej? Takže to je taká prvá vec, ktorú by ste mali spraviť. Čiže ukážeme si to zrýchlenie, čiže mám tu video, to je záznam fyzického počítača, čiže vyberiem si, že chcem bootovať z USB disku, nabehne mi systém samozrejme z disku, načíta sa, ak mi to nebutuje, tak môže mať nejaký problém. Všetci si tam vyklikám, že chcem inštalovať čistý systém a čo je dôležité, často v tom systéme, ja to vrátim, máte už nejaké dáta zapísané, hej, že idete tam preinštalovať načisto. Ešte som zabudol povedať, prečo preinštalovame vždy počítač čistým operačným systémom, a keď ho vybalím rovno z krabice. Hej. Nikdy neviete, aká úprava je v tom počítači spravená. Výrobcovia tam dávajú rôzny balast, hej, čiže máte tam neviem koľko aplikácií, ktoré vlastne nepotrebujete a aj z hľadiska bezpečnosti v organizácii, napríklad my na univerzite to vždy robíme z toho dôvodu, že už sa nám stalo, že v tých počítačoch bol nainštalovaný software, ktorý sme nechceli, aby tam bol, hej. Výrobcovi tam niečo ušlo, čiže kvôli bezpečnosti veríme Microsoftu a inštalujeme čistý systém. Čiže ako vyčistiť disk korektne, dá sa samozrejme aj vyklikať, ale tak predsa sme správcovia, tak sa naučíme pracovať s nástrojom, ktorý sa volá DiskPart. Hej. Spustíme si Shift F10, napíšeme DiskPart, spustíme si DiskPart, to je vlastne ako kedysi FDisk bol. Kto si pamätá, FDisk nezdvihne ruku, hej, my starší sa poznáme. Čiže pomocou DiskPartu si vylistujete disky, ktoré tam máte v tom počítači, zistím, ktorý je ten môj hlavný operačný disk, teda lebo vidíte tam aj USB kľúč. Vidíte, že disk 0 je nejaký 230 GB disk a disk 1 je 8 GB USB kľúč. Takže aby som si nevyčistil ten disk inštalačný s USB-čkom, tak vlastne musím si vybrať ten disk 0, čiže máme select, medzera, disk, medzera 0. Tým pádom potvrdím, že chcem pracovať s diskom 0, napíšem clean, dám exit a vlastne
disk sa mi korektne vyčistil. Hej. Odstrania sa mi všetky partície, aj tá obnovovacia od výrobcu, lebo už sme mali takú skúsenosť, že v obnovovacej partícii to sa občas spustia náhodou a tí používateľi si asi prepísali celý operačný systém aj so svojimi dátami, čo je dosť vážny problém. Hej. Napriek tomu, že to majú zálohované, mali údaje mimo priečíkov, čiže je to problém. Takto to budete mať vždy čisté, čiže dám si to obnoviť a vidím, že tam mám prázdnu partíciu, na ktorú potom dám ten systém inštalovať. Hej. Tu už len potom potvrdíte, že chcete inštalovať. Vidíme, že bude sa inštalovať Windows 11 Education a nechcem ponechať nič. Čiže idem robiť čistú inštaláciu. Teraz zbehne inštalácia, štandardná, čiže súbory sa nakopírujú z USBčka. Je to zrýchlené, tak to rýchlo to až nejde, bolo by to ideálne. Potom sa spustí inštalátor Windowsu, ktorý prebehne celý, až sa nám tam objaví tzv. Out of the box experience obrazovka, čo je obrazovka, tá úvodná po inštalácii operačného systému. V tejto časti si vlastne vyberáme si jazyk, vyberáme si klávesnicu, čiže zvolím si Slovensko, potvrdím áno, vyberiem si klávesnicu, môžem dať jednu klávesnicu, viac klávesnic, podľa toho, ako potrebujem. Ja väčšinou pridávam Slovensku a Anglicku. A teraz chvíľočku ten systém sa bude krútiť, on si načíta nejaké zmeny v tej inštalácii, ak sú na internete, ak Microsoft vie, že nejakú chybu tam majú v tom inštalátore, tak sa to automaticky opraví, čiže stane sa taká rýchla aktualizácia. To sú tie blížia sa k vám dobré veci za tým skryté, vždy sa na to baví, aké hlášky to dokážu dať pri každej verzii Windowsu, až sa dostaneme na to okno, kedy sa potrebujeme prihlásiť nejakým účtom. Hej. Robíme teraz manuálnu registráciu, čiže použijeme účet MDM demadmin / vaša domena, ktorú tam máte. Ak neviete heslo tohto používateľa, tak samozrejme treba si ho resetovať, treba si ho nastaviť, čo odporúčam aspoň vlastným účtom prihlásiť do tenantu, aby ste si nastavili aj MFAčku, pretože MFAčka je v tomto prípade povinná. Hej. Čiže zadám tam potom meno toho používateľa MDM demadmin / moja škola.sk napríklad, čiže vypíšem to, potvrdím jedu.sk, písal som pomaly, zadám samozrejme heslo, keď to heslo zadám správne, tak nám vyskočí multifaktorová autentifikácia. Hej. Čo je štandardne, musím potvrdiť nejaké číslo, schválim žiadosť a teraz už preberie tú funkcionalitu, preberie tzv. Enrollment status page, to znamená, to je takto obrazovka, ktorá má 3 časti, príprava zariadenia, nastavenie zariadenia a nastavenie konta. Hej. Čiže počítač sa zaregistruje manuálne, nastavia sa tam rôzne veci, nastavia sa aplikácie, politiky, sieťové profily, VPN profily, nastaví sa konto toho používateľa a vlastne skončí to až tak, že sa objaví priamo vo Windows, hej, ten používateľ. Pozor, takéto zariadenie má názov podľa toho, ako to určil systém, hej, ten inštalačný. To znamená, že desktop, pomočka a nejaké číslo tam je. Čo je dôležité, takýto počítač treba premenovať. NTBU, neviem čo, NTBZ, neviem čo, PCI Viedna, neviem čo. Hej, musíte dodržať aj tú menu konvenciu toho počítača, aby sa vlastne spustili potom politiky, ktoré tam ďalšie sú, napríklad inštalácia aplikácií a rôzne ďalšie veci, ktoré máme. Čiže ja sa vrátim naspäť, že vidíte, že ten počítač, je pomenovaný desktop pomočka niečo, hej. Čiže toto bola manuálna inštalácia do toho Intune, skontrolujem si to, že zoberiem si, pôjdem do tenantu, pôjdem do devices, Windows devices a mám to pridať nejaký počítač NTBU, zatiaľ je non-compliant, pretože ešte neprebehli všetky politiky, je to v poriadku, hej. Viem sa na ne pozrieť, ja ho už mám premenovaný samozrejme, ale vy by ste ho tam našli v tom vašom pôvodnom stave, ako bol. Toto budete musieť opakovať, keby ste chceli napríklad ten počítač preinštalovať, čiže je to robota navyše. Čo je modernejšie, tak treba používať autopilota. Na to, aby ste mohli používať autopilota, treba spraviť tzv. Autopilot registráciu. Tá je možná viacerými spôsobmi, ale aby som vám to ja uľahčil, tak som naprogramoval jednu aplikáciu a ja ju teraz ukážem len tak na nečisto. Len si musím otvoriť chvíľočku, aby som si ju tu našiel, lebo som si to zavrel inteligentne, stáva sa. Autopilot Rec App, dáme tu najnovšiu verziu. Existuje aplikácia, ktorú máte v čete. Hej. Je to aplikácia napísaná v PowerShelli. Ona vlastne robí všetko to, čo som vás učil v tom PowerShelli, že si spustíte PowerShell, dáte si set execution policy, chcete si skript na registráciu a tak ďalej. Tu je to všetko zapúzdrené v jednom. Na takejto obrazovke viete zadať názov počítača, viete zadať group tag, hej, čo sú dôležité, tie tagy, ale
čo je veľká výhoda, že máte tu zaškrtávač, mám konfiguráciu, teda to Minedu od Arikomy, a tým pádom sa vám ponúknú priamo tie group tagy, ktoré v tej konfigurácii sú. Hej? Sú tam tie group tagy, ktoré boli v tej pôvodnej konfigurácii, čiže PCIM1, PCIM2, PCLab, NTBU, NTBZ. A tu zadáte názov počítača. Hej? Ono je to spravené tak, že ono vám to automaticky dáva ten prefix toho počítača, aby bol správny. Lebo čo často správcovia robili zle, že síce dali dobrý group tag, ono im to zbehlo do toho autopilota, ale že sa to neaplikujú politiky všetky. Je to nerobené automatické aplikácie, hej? Čo je dôležité, je zadať aj ten názov. Čiže tu máte potom, že to sa bude volať, ja to dám 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mám tam obmedzený na počet znakov, hej? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čiže počet bude NTBU, pomlčka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ono vám to aj kontroluje, koľko je maximálny počet tých znakov, hej? Autopilot podporuje maximálne 15 znakov. Toto vám zapíše pevný názov počítača. Čiže vy, keď ho aj potom znovu preinštalujete, teda z čistého USB kľúča a zbehne autopilot, tak to zariadenie sa bude volať stále rovnako. Ja toto odporúčam robiť, pretože aj kvôli evidencii, aj kvôli tomu, že potrebujem mať tie názvy nejako ustálené, tak dávať si tam pevný názov. Často, keď si to robili cez tú registráciu, cez PowerShell, cez tie príkazy, ste zabudli zadať názov, alebo to nezbehlo, alebo čokoľvek sa s tým stalo. Hej? Čo je dôležité, keď toto spustíte, tak sa vlastne, za chvíľku si to ukážeme, tak sa iba prihlásite a tá magia celá zbehne na pozadí. Je to taká pomôcka pre vás, môžete ju používať, link som dal aj do chatu, čiže bez toho, aby ste museli uvažovať, že ako to má byť presne, pretože človek to zabudne, keď to nerobí každý deň, tak táto aplikácia vám pomôže. Táto aplikácia má aj ďalšiu výhodu, že máte tu možnosť zaškrtnúť, že automaticky reštartovať počítač po 5 minútach. Hej? To znamená, že keď si autopilot počítač zaregistruje, tak trvá asi 2 a 3 alebo 4 minútky, teda trvá istý čas, kým ten autopilot na pozadí zbehne. To si skontrolujete veľmi jednoducho, keď vôjdete do tenantu, pôjdete do devices, enrollment a tam máte časť devices, ktoré sú v autopilotovi, tak tu vidíte vlastne registráciu toho zariadenia. Hej? Pokiaľ tu nemáte profile status na assign, tak vám autopilot fungovať nebude. Často správcovia zbrklo, hneď reštartovali počas, chceli ísť ďalej. Nie, trošku počkajte, je to klam. A do Julko, nech sa páči. Ja sa vám chcem spýtať, či tomu dobre rozumiem, že keď si spustím command lineové okno cez OOB, tak tam dám ten tvoj odkaz na tú tvoju aplikáciu, hej? Áno, rovno to, že IX to vlastne zabezpečí stiahnutie skriptu a spustenie tej aplikácie. Vždy dostanete aktuálnu verziu. Vy si ju môžete stiahnuť na USB kľúč, ale ja upravujem tam, hej, stále tam doplňam nejaké veci, pretože aj Microsoft na pozadí mení veci, hej. Napríklad v decembri dali nový modul PowerShellový na tohto autopilota, bolo treba upraviť nejaké veci, lebo my správcovia písali, že nefungujú tie tvoje pôvodné príkazy. No bohužiaľ, Microsoft a jeho zmeny nás často dokážu prekvapiť, že práve preto to spravia tak dynamicky. Hej. Tá aplikácia je podpísaná, nemusíte sa bať, je zabezpečená, kontrolovaná. Dobre, ukážeme si registráciu toho autopilota. Ukážeme si najskôr to vzdialené zariadenie. Ten autopilot beží totiž to v dvoch režimoch. Prvý režim je režim, ktorý je... Dobre. Prvý režim je taký, ktorý sa volá self-deployment. Hej? To znamená, že autopilot funguje v úplne autonómnom režime. To znamená, že autopilot spraví všetko za vás. Zase, pôjdem od začiatku. Spustil som si inštaláciu Windows, to, čo som už ukazoval, to preskočíme. Nainštaluje sa na Windows a ostaneme na obrazovke OOBE. Hej? To znamená na tej úvodnej obrazovke. Tam stlačíme Shift F10 a zavoláme si príkaz PowerShell, zadáme tam ten príkaz, alebo máme to stiahnuté na disku, to je jedno, čo spravíte. Hej. Tento príkaz vlastne zabezpečí, že je tam doslova napísané, že stiahni tento skript a spustí ho. Hej. Ten skript zabezpečí, aby sa vám tá aplikácia stiahla a spustila automaticky. Môžete ju mať aj uloženú na USB kľúči. Je to na vás. Hej. Zase, keď sa ten autopilot načíta, tak on musí si nejaké veci nainštalovať, pretože na tom počítači nemáte podporu pre tú registráciu do autopilota, čiže sa stiahnu automaticky tie moduly, ktoré treba, skontroluje sa, či máte všetko nastavené tak, ako treba a po chvíli tam potom skočí to okienko registračné, kde si zadám názov počítača, teda vyberiem si, že mám konfiguráciu od Arikomy, zadám názov počítača,
toto trošku dlho trvá. Tá inštalácia, som to zabudol skrátiť, dobre, posuniem si. Čiže vyberiem si, že mám konfiguráciu od Narikoma, vyberiem group tag a doplním názov počítača, hej. Jednoduché, asi každý chápe, ako to má spraviť. A tu už potom vidím, že zaregistrovať zariadenie s názvom PCI1 pobočka a tá prípoda, ktorá tam prišla automaticky, spustíte. A teraz dobre sledujte a čo ja hovorím, čítajte s porozumením. Ono sa vás to bude pýtať, že akým kontom sa chcete prihlásiť. Toto je novinka, hej. Toto Microsoft vyhodil 22. decembra, že musíme vyberať, aké konto vyberáme. Ďalej, musí sa prihlásiť tým svojim kontom, kde som globálny správca alebo má právo na registráciu zariadení do Intune. Pozor, MDM admin toto právo nemá registráciu do autopilota. Hej. On môže registrovať zariadenie do Intune, hej, ale nevie ho registrovať do autopilota. Takže to nebude fungovať. Aj kedy si to skúšali. Potvrdím si multifaktorovú autentifikáciu a čo je dôležité, tu vyberte v tejto časti, že sa chcete prihlásiť iba do tejto aplikácie. Lebo ak kliknete na áno, tak sa pokúsi to joinuť do Intune, do Entry a vypíše na to chybu. Hej, na toto schotali mnohí správcovia, keďže to Microsoft zmenil, neviem, prečo takto spravili, ale bohužiaľ, vyberiem, že nie, iba táto aplikácia, ono by ma to prihlási a tu vám vypíše, že pripojil som sa do tenantu, registrujem číslo, teda získavam informácie o tomto počítači, je to sériové číslo, podľa neho si to viete potom aj vy vlastne skontrolovať v tom autopilot devices a prebehne registrácia. Keď tá registrácia prebehne, to okno sa zavrie, tak vlastne čo ja vždy spravím, keď to robím, že sa pozriem naspäť do toho tenantu, zistím si, či tamto zariadenie mám a pozriem sa, či má profile status assigned. Ono to trvá 2, 3, 4, niekedy 10 minút. Väčšinou do minútky je to hotové. Ako náhle je tento profil nastavený na assigned, to znamená, že autopilot už je správne nastavený. Vrátim sa k tomu počítaču, reštartujem ho, cez príkazový riadok shutdown T0RF, ho reštartujem. Dobre, ukážem to. Čiže som si ho reštartol. A teraz, prečo ho reštartujem, nepokračujem ďalej, vám vysvetlím. Pretože chcem vidieť, či ten autopilot funguje korektne. Pretože ten autopilot automaticky tú celú konfiguráciu spraví, bez toho, aby som zadával čokoľvek, ak to je to zariadenie, až to skončí na prihlasovacej obrazovke. Čiže bez toho, aby som do toho zasahoval, tak mi to spraví samé. Pozor, musíte to mať pripojené na pevnú sieť a musí byť dostupný ovládač siete. Ak tam máte Wi-Fi, tak fungovať autopilot nebude v tomto režime, že automaticky aj hneď. Pretože by ste sa museli najskôr pripojiť do tej Wi-Fi, až potom by ten autopilot zbehol. Toto trvá podľa toho, koľko to máte nastavené, až nakoniec po reštarte to skončí na tejto obrazovke, kde už vidíte, že viem zadať meno používateľa, heslo a už mám tam tú svoju prihlasovaciu doménu automaticky nastavenú. Čiže takto vieme pomocou self-deployment profilu autopilota inštalovať zariadenia, ktoré sú zdieľané, to znamená tie učebňové. Ak sa jedná o učiteľský počítač, ten je v tzv. User driven móde, to znamená, že vyžaduje sa interaktivita používateľa. Bolo to myslené tak, že vy počítač zaregistrujete do autopilota a rovno s krabicou ho dáte učiteľovi. A ten učiteľ, keď ho otvorí a pripojí na internet, tak by sa mu to malo zbehnúť automaticky. Čiže zase, ja si spustím ďalšie video, chvíľočku, musím si ho tu nájsť, lebo tu mám toho strašne veľa. Dobre, trošku preťahujeme čas, ale bohužiaľ je toho strašne veľa, čiže NTB učiteľ. Dobre, čiže tá prvá časť inštalácie je zase rovnaká, vymazať USB kľúč do počítača, zmutovať z kľúča, vymazať disk, spustiť inštaláciu, až mi to prejde na obrazovku Out-of-the-Box Experience, zase zaregistruje pomocou autopilota ten počítač. Vyberiem, že to bude počítač pre učiteľa, čiže NTBU, group tag, vyberiem tam NTBU. Dobre, zadám nejaký názov, nedávajte tam prosím vás meno učiteľa alebo meno riaditeľa, neurahčujte hackerom, aby zisťovali, že koho zariadenie je vo vašej sieti. Keď to mám spravené, spustím normálne registráciu.
Môžem použiť to automatický reštart, keď chcem, väčšinou vám to bude fungovať bez problémov. Zase prebehne celá tá registrácia, potvrdím sa MFAčkou, magia na pozadí, prejde, zase keď sa mi to okno zavrie, skontrolujem si to v tenante, či mi tam nabehol ten počítač, chvíľočku počkám a potom to zariadenie zase Shift F10, shutdown, reštartujem. Hej. Teraz to už nebude fungovať hneď, takže všetko prebehne automaticky, ale nejaké kroky sa spravia automaticky, čiže počet sa pomenuje, tak ako chcem, reštartuje sa a ostane tej obrazovke, že prihlási sa do tenantu. V tomto bode by sa mal prihlásiť učiteľ alebo zamestnanec, hej, pretože je to tak myslené. Kľudne sa tam môžete prihlásiť tým kontom MDM admin, hej. Asi nebudete volať učiteľ, aby sa vám prihlásil, kľudne ako MDM admin sa prihlásite a prejde ten celý proces a zase sa vám až objaví tá prihlasovacia obrazovka pre toho používateľa, aby to zariadenie mohol používať. Čiže ja osobne by som použil ten prvý profil, hej, pre všetky, no ale bolo to myslené tak, že niektoré zariadenia sa odovzdávajú priamo používateľom a niektoré sú zdieľané, čiže to je dôležité, aby ste pochopili, že sú takéto dve veci rozdielne. Možno na prvý pohľad sa to zdá byť zložité, ale treba si to utriediť. Zdieľané zariadenie prebehne celá konfigurácia sama. Zariadenie pre učiteľa musí sa tam prihlásiť jeden používateľ. Taká je pravda. Čo je dôležité, a nezabúdajte na to, u zdieľaných zariadení nemáte mať primárneho používateľa. To znamená, keď pôjdete naspäť do tenantu a pozrite sa do zariadení, hej, ak je zdieľané, ja to mám iba jedno, lebo je to demovací tenant, tak je potrebné sa pozrieť, či je tam nejaký primárny používateľ. Hej. Ak tam je, tak je potrebné ho odobrať. Hej. Toto je učiteľský, takže tam nebudem odobrať. Keďže som ho registroval ako učiteľské zariadenie, tak ten primárny používateľ tam má byť. Ono je rozdiel v správaní potom toho company portálu. Hej. Na tých zdieľaných zariadeniach vedia inštalovať všetci používatelia, ktorí majú právo prístupu k company portálu, kdežto na učiteľskom zariadení vie inštalovať iba ten primárny vlastník. Samozrejme správca tiež, ale z toho portálu to vie robiť iba primárny vlastník. Takže to je takéto zhrnutie, že ako ten autopilot funguje. Ľudia, pozrite si to v tých webinároch starších, kde som to vysvetľoval tak trošku zdĺhavejšie, aj som vysvetľoval všetky tie kroky, ktoré sú na pozadí a nebojte sa toho. Ten autopilot je úžasná vec. Ja keď sa rozhodnem teraz preinštalovať počítač, kde stačí ísť sem a povedať, že autopilot reset. Hej? A počítač sa mi reinštaluje. Chcem ho mať na čisto, tak použijem fresh start. Hej? Že vyčistí sa úplne. Reset je taký refresh, autopilotový fresh start, odstraní všetko, nainštaluje sa, dá ďalej. Čiže takto funguje na pozadí autopilot a registrácia zariadení. Neviem, či sú nejaké otázky, alebo chlapci, chcete niečo dodať? Máme nejaké otázky, v časti otázky a odpovede. Tak môžeme začať. Máme tu otázku. Pevné PC sú už nainštalované, včera som začal so notebookmi. Používam nástroj z decembra, prihlasujem sa ako admin, po skončení mi dáva chybu 801C03ED, ale po čase sa aj napriek tomu zariadenie zobrazí ako enrollnuté a máme ministerskú konfiguráciu. Skúste použiť tú novú verziu toho nástroja. Ako hovorím, toto je práve to, že Microsoft niečo zmenil na pozadí, ja som to musel vyriešiť, hej, v tom skripte, pretože proste to je život, hej, správcu, preto odporúčam používať túto jednu vec. Kľudne, keď dáte si nejakú chybu, môžete ma kontaktovať. Hej. michal@lenard.eu, napíšte mi, ak dáte nejaký bug, alebo niečo by ste chceli upraviť, dá sa to používať týmto spôsobom. Hej. A kontaktovať ma. Ja stále tú aplikáciu vyvíjam, pretože my ju používame na univerzite trošku v inom móde, hej, ale používame ju na univerzite Komenského, takže je to živá vec, o ktorú sa musím starať. My sme to tu z časových dôvodov preskočili, ale ešte na tom jednom slajde predtým máte aj chybové kódy, tie najčastejšie popísané, tak aj to môže byť ako keby nasmerovanie vás, že aký máte problém asi. Toto sú oni. Určite vždy skúste to hodiť do nejakej umelej inteligencie, ChatGPT, Gemini, neviem čo. Akože ChatGPT väčšinou vie poradiť, minimálne ma nasmeruje. Občas sú samozrejme veci, kedy potrebujete také tie vyššie skly, nazvime to, hej. Čo je dôležité? Ak vám stále niečo padá, tak vždy je možné vyexportovať denník, hej, z toho počítača. Na tej obrazovke, čo sme si ukazovali, to prebieha, tam tie krúžky a tie tri časti, tam je možnosť, že uložiť denníky. Prosím vás, uložte si tie denníky a pošlite ich treba do Arikovi, hej.
My sa vieme pozrieť do toho, alebo dajte ich na školský IT guru, alebo ich pošlite mne, my sa pozrieme do tých logov a zistíme, čo to je. Napríklad ja som sa včera trápil, keď som natáčal tieto videá, že mi to stále padalo a zistil som, že to je kvôli VLC playeru, hej. Pritom pred mesiacom to fungovalo, hej. Akože, no bohužiaľ, to je Microsoft, veci sa menia na pozadí. Takže treba s tým bojovať občas. A Dobre. potom tu máme otázku práve s tým VLC playerom. Hlási tam chybu a aplikácia je nedostupná na tomto zariadení, takže Áno, treba tam dať ten VLC player na novo, hej. Možno zmeniť tam niečo zobrané zo storu, hej, takže ale pripravujeme jedno ďalšie prekvapenie pre vás. Na budúce vám ho prezradíme, lebo ešte také čerstvé veci. Budeme mať stránku, kde budú popísané inštalácie rôznych aplikácií. Aj s návodmi, aj so súbormi, aj so všetkým, aby ste si vedeli to nainštalovať aj sami. Ja urobím, lebo niekedy tie aplikácie majú také rôzne nuancy. Dobre. Super, tak ďakujeme. Pozerám, že už nemáme tu žiadne otázky. Tak Ešte niečo bolo v čete? Ešte niečo bolo v čete, tak sa pozriem. Či nebolo? Nie, to nebolo. Dobre, tak nič. Moja chyba, to bol iný čet. OK, fajn. Boli tam ešte otázky, že má notebook, ktorý je nainštalovaný, alebo respektíve sa používa v učebni. Tak aj keď je to notebook, aby sa využili tie nastavenia zdieľaných počítačov, tak odporúčame ho pomenovať PC. Priznám sa, že neuvažovali sme s alternatívou notebookov, šerovaných notebookov v učební. Čiže dajte PC Lab 2, PC Lab 1. No, hej, akože... Čiže pomenujte ich ako PC a tým pádom prevezmú tú inú konfiguráciu ako súkromné zariadenie, personálne. Ten notebook sa nebude hnevať, že je PC. Takže akože je to úplne normálne. Tie skupiny potrebujeme ako pomenovať. A keby sme uvažovali o každom jednej možnosti, akože all-in-one a pevný počítač a notebook a tak ďalej, to sa nedá jednoducho. Berte, tak je to skupina, tak toto pomenujeme a hotovo. Je tam ešte otázka, čo ak má zamestnanec pridelené PC a nie notebook, ako označiť takéto PC? Tam sme si to v tej mernej konvencii ukazovali, čiže dáte mu normálne PC a Z ako zamestnanec alebo PCU ako učiteľ. A keď to bude označené Enter, sa to bude staviť, nebojte sa. Ale je tam na to číselník, takže bez problémov. Len neviem, či v konfigurácii je to správené, ale malo by to byť, hej. Skúste, hej. Ja hovorím, že zbytočne si nekomplikujte, nerozlišujte notebook, počítač, hej, ono je to vlastne to isté, len inak zabalené. Dokonca by už na univerzite ani neoznačujeme, že all-in-one samostatne PCčka notebooky, proste to vždy zariadiť nejaký device, ktorý má ten používateľ. Zase nie je to jedno. Potom tu máme ešte jednu novú otázku. Zopár vzdielaných PC v učebni sa nechce samo aktualizovať. Je možné nejako manuálne nanútiť, lebo cez nastavenia nepustím, lebo je blokovaný. Nechce sa aktualizovať Windows Update? Pravdepodobne áno. To už nevieme. Minimálne spracujú, áno, tam je to zablokované, čiže dá sa to Windows Update sa dá nejako skúšať, myslím si, že áno. Priamo toto nie je, ale malo by sa to... Takto, treba zistiť, prečo sa nechcú aktualizovať, hej? To nie je o tom, že zaktualizujem ich ručne a problém sa vyrieši, hej? Skôr by som sa pozerať niekde do denníkov, že čo je tam za problém. Trošku to odhaliť, hej? Lebo vy často chcete použiť riešenie, že tzv. Rýchle riešenie, hej? Rýchle riešenia sú cesta do pekla, pretože nevyrieša váš problém, iba ho posunúť ďalej, hej? Čiže vždy sa snažíte zistiť, prečo sa mi to neaktualizuje, hej? Je tam spadnutá služba, skontrolujte, skúste, alebo si vypíte, alebo si nastavte politiku, aby sa to správcovi povolilo. Je tam viacero reštrikcií takých, aby do toho tí používateľi neliezli, ale je to kvôli tomu, že jednoducho vieme, akí tí žiaci dokážu byť, čiže bolo to robené tak, aby vás to čo najviac chránilo. Samozrejme, niektorým správcom to môže vadiť, ale môžu si upraviť tie politiky, že na nich sa stiahovať nebudú. Minimálne cez príkazový riadok stále viete spustiť Windows Update. PowerShell, nájdete si Windows Update bodu, je to pár príkazov a vidíte všetko presne aj s chybovými hláseniami. Sme to tu nespomenuli, vlastne máte na zreteli, že
používate onlineové technológie, čiže môže byť problém v Microsofte, môže byť problém na vašom pripojení cez providera do internetu, môže byť problém vo vašej lokálnej sieti. Čiže to, čo sa možno zdá, je ako keby, že je problém jednoduchý, tak na konci dňa môže byť zložitý. Ste tak. Takže skúste sa pohrať s tým príkazovým riadkom. Akože, bohužiaľ sa tomu časom nevyhnete. Akože ja chápem, že správcovia radi klikajú, ale občas buchnú do PowerShellu pár príkazov je ľahšie, ako hľadať chybu 3 hodiny v GUIčku a pozerať event logy a tak ďalej. Fakt, pomáha to. No a máme tu ešte jednu otázku. Tá sa týka chyby 801, to je asi jedno. 801 je to tá druhá, čo tu máme my. No a týka sa, môže pomôcť nová aktuálna autopilot registračná aplikácia? O to 81C0003? Áno, tá druhá. Registrácia zamietnutá, tam môže byť aj iný problém. Takto. Ako riešiť takéto problémy, čo vždy ja robím, hej? Odobriem počas autopilota, hej? Pretože môžete mať starý autopilot profil, lebo aj Microsoft na pozadí mení tieto veci, ak je problém, takže odoberiem ho z autopilota, počkám istý čas, preinštalujem ho najnovším Windowsom, skúsim ho pripojiť z autopilota, sledujem, či sa mi ten autopilot profil priradí a uvidím, čo mi z toho vznikne, hej? Niekedy môže byť chyba aj v najnovšej verzii Windowsu, stretol som sa s tým, ale skúste vždy aktualizovať najskôr UEFI alebo BIOS, hej? Doslova do písmena, pretože tam je strašne veľa chýb, hej? To je napríklad Lenovo, ktoré prišli v poslednej dodávke, myslím, že to bolo neviem, ktorý kraj, tak tie mali problém vo firmware, že proste autopilot nechcel zbiehať. Proste tam nesplnilo to požiadavky Microsoftu, lebo tam bolo nejaké chybné hlásenie, to hlásil ten počítač, takže treba hľadať tú chybu. Aktualizovať aplikáciu, odobrať z autopilota, aktualizovať firmware toho notebooku, proste hľadať, skúsiť. A keď nepomôže, kontaktujte dodávateľa. Skúste to cez neho riešiť, alebo školské IT guru skúste. Zatiaľ sme vyriešili všetko, čo sme dostali dolu. Manažovanie zariadení cez iTunes, to je beh na dlhú vzdialenosť. To nie je krátkodobá záležitosť. Toto treba mať na zreteli, že to nie je vec, ktorú ako keby vyriešite za 5 minút a čím sa o to viac staráte a viac o tom viete, tak tým je tá cesta pre vás jednoduchšia. Áno. Presne preto aj sa snažíme v tých webinároch, ktoré som robil predtým, už vysvetľovať trošku viac do hĺbky, hej. Neberte tak, že vás chcem poučať, hej. Ale jednoducho, varí vieme všetci, dá sa povedať, hej. Ale šéf-kuchári sú iba tí, ktorí sa o to zaujímajú a skúšajú a hrajú sa s tým a vedia do hĺbky, hej, ako kombinovať chuť a tak ďalej. To isté aj u počítačov, hej. Proste prvýkrát mám problém, hľadám, pozerám fóra v angličtine, akože áno, je to možno utrpná robota, obetujete na to pol hodinu, ale pochopíte strašne veľa vecí a dozviete sa hlavne strašne veľa vecí, ktoré vám s tým pomôžu. A určite odporúčam aj IT Guru skupinu na Facebooku, kde sa veľa tých problémov v reálnom čase rieši. Hej. Sice na to nemám veľa času teraz, ale už sa pokúsim. Ale aj keď nie, Michal... No však áno, aj ostatní sú tam skúsení. Sú aj ďalší prispievateľia, ktorí to... Viac vám vedia... Hej, tak, presne tak. Dobre, asi všetko máme, nie? OK, tak teda vidím, že nemáme už žiadne otázky, takže ja by som teda ukončil webinár, nahrávanie teda aspoň. No a teda lúčime sa s vami všetkými na záznam a tešíme sa s vami na nejakom ďalšom webinári, či už to pre digitálnych školníkov alebo pre učiteľov. Ďakujeme, dovidenia. Ahojte, pekný deň všetkým.